Nádherný deň, dámy. Dneska si predstavíme novinky a poviem vám, že sa máte na čo tešiť, pretože nás čakajú nádherné farebné a voňavé novinky. Takže na tejto strane sú voňavé novinky a na tejto naše úžasné farbičky. Takže idem vám ich hneď predstaviť, pretože som totálne nadšená. A začnem s týmito kontúrkami, pretože dámy, ten pocit zamatu na perách je fakt neskutočný. A ja som si vlastne teraz nedávno nakreslila všetky tieto kontúrky na ručku, aby ste videli, že aké odtiene máme, ale idem vám prezradiť túto super kombináciu, ktorú mám aktuálne na perách a vlastne tých odtieňov mám neurekom, ale prezradím vám aj také svoje topky, takže ja som použila dneska kontúrku na Perry Rose a ja vám naozaj musím ukázať, ako veľmi jednoducho a krásne tieto kontúrky v farbe, aké sú krémové a pritom sú vodeodolné, čo už je úplná pecka, pretože naozaj budete vedieť, že mám rúžik a aj kontúrka na očkách krásne budú držať. A ja som vlastne dneska spravila takú fintu, že som si orámovala celé pery, ale do toho som iba už jemnúčko ťukla rúžik Raspberry Ice, taký vlastne krásny podobný odtieňu aj Malý moment, takže vlastne dneska mám na perách túto kontúrku Rose a myslím si, dámy, že táto kontúrka pasuje naozaj každej žene, že by ste ju mali mať doma, pretože keď budete chcieť aj neutrálny odtieň, aj niečo výrazné, tak vlastne tá Rose sa dá krásne skombinovať. Ale idem vám ukázať moju najväčšiu lásku a to bolo úplne, že wow. Ja keď som zbadala túto kontúrku, totálne neutrálnu, nádhernú v odtieni Pink Nude, tak vlastne moje srdce sa totálne že rozbúchalo, pretože pozrite, to je taká krásna ružovo hnedá kontúrka a vyzerá naozaj božsky a vlastne s touto kontúrkou si viete vramovať celé pery, aj si vyfarbiť stred, čiže vlastne môžete to kľudne používať aj miesto rúžu alebo skombinovať to s hociakým jemným rúžikom. Čiže zatiaľ sme mali odtiene Rose a Pink Nude, čiže tieto určite dámy pre každú jednu ženu, ale ja som si tu potom ešte vybrala tento prenádherný odtieň Red, ale to je, dievčatá, taká červená, že vám vyrazí dých. Čiže vlastne tento odtieň Red je úplne že božský. A mne sa ešte veľmi páči aj Malý nude, to je vlastne taká trošku ako keby výraznejšia hnedá, takže tá bude tiež veľmi pasovať dámam, ktorí majú radi hnedé odtiene. A tuto sa vlastne na mojej ručke nachádzajú aj zvyšné odtiene, takže ja vám ich predstavím. Toto je Berry, potom tu máme krásnu, ja sa teším, ja budem používať aj určite aj túto, je to Hot Pink, takže to bola vlastne takáto výraznejšia ružová, túto pod červenou. A potom tu máme ešte Beige Nude, čiže Beige Nude je táto spodná, takže taká viacej do hneda. A máme tu ešte dve kontúrky, ktoré sú v limitovanej edícii a je to Auburn Nude a potom je to ešte Truffle Nude. A dievčatá, táto Truffle Nude je taká zaujímavá, že si budete môcť dať aj na pery, aj na oči. Je to taká výrazná hnedá. A ja som ju už skúšala na oči a vyzeralo to super. Na perách som to ešte nemala. Takže toto boli kontúrky na pery a tuto máme aj kontúrky na oči. Pozrite, dievčatá, oni sú naozaj vodeodolné. Takže ja som si dneska zvolila na oči túto kontúrku v odtieni Steely. A musím povedať, že ma totálne uchvátila, ak ste studený typ a pasuje vám takéto studené odtiene, tak si určite tú Steely zvolte. Je to taký zaujímavejší, by som povedala, odtieň ako tá čierna. Tak samozrejme čierna je úplne top obľúbená. Takže máme aj kontúrku Black, ale ja sa veľmi teším, že máme aj modrú kontúrku, takže vlastne kontúrka Blue. No a samozrejme veľmi obľúbená bude kontúrka Brown, ktorá je hnedá, takže môžete sa pozrieť tuto na tie odtiene, sú naozaj také síte a jemné zároveň, by som povedala. Takže ja som začala s tými kontúrkami, pretože som z nich bola naozaj totálne ohúraná. Takže cena kontúry je 15 eur. A vlastne obsahujú vitamín E, to znamená, že vitamín E je známy aj svojimi hydratačnými vlastnosťami, takže budete mať krásne a plné pery vďaka týmto novým kontúrkám. A čo sa veľmi teším, že sa nám trošku ešte pozmenilo zloženie tonizujúceho telového mliečka. Takže dámy, toto tonizujúce telové mlieko obsahuje aj Time Ice komplex. To znamená, že keď si ho natreme krásne na telíčko, tak budeme mať vypnutú nielen pleť, ale aj celé telo. Takže nádherne jemnúčko vonia. No a prechádzame ďalej k takej krásnej, zmyselnej, úplne by som povedala, že nejakej oceánovej takej vôni dovolenkovej.
A to je táto naša nová vôňa a musím vám povedať, že je totálne odlišná, ako sme mali doteraz a vlastne má veľmi krásny flakónik a ešte krajší obal, ktorý nemám tuto pri sebe a vlastne obsahuje svieže ovocné a kvetinové tóny, obsahuje aj citrusy a jemný závan mora. A toto vám poviem, dámy, že ten závan mora sa naozaj nedá opísať, ale ja vám to tu takto aspoň strieknem. Je to paráda. Je to veľmi zaujímavé a musím sa priznať, že ja mám radšej také sladké vône, ale toto keď som dala voňať priateľovi, tak sa mu to veľmi pozdávalo. Takže táto naša nová voňavka stojí 48,50, ale pozor, je to iba limitovaná edícia. No a tie, ktoré z vás ma poznajú lepšie, viete, že ja som obrovský fanúšik a telových sprejov. Ja si na tom veľmi fičím, hlavne v lete, ale aj celý rok. Ja si to strekám do priestoru, na seba, na oblačenie, na telo, naozaj proste všade. Takže mňa uchvátila veľmi táto kombinácia. Je to vlastne mandarinka, mandarín blooms a vlastne táto sa dá takto spolu aj z ten telový sprej a telové mliečko stojí 48,50 a ja milujem, keď sa vône vrstvia, to znamená najskôr sa osprchujete, pretože k tejto sade máme aj sprcháč, takže najskôr sa osprchujete, potom sa natriete telovým mliečkom a na to ešte si navrch nastrikáte telové krásne, také svieže teda telový sprej a garantujem vám, že sa naozaj budete cítiť skvelo, ale že sa za vami budú aj ženy, aj muži otáčať. Ale čo som prekvapená, že zákazničkám sa ešte viacej páči táto levandulová vôňa, čiže vlastne osvieži telo aj mysel a vlastne obsahuje jemnú levandulu, jasmín, magnóliu, aj číru ambru a pyžmo, takže celkom zaujímavá vôňa. Dneska som mala práve skúšať jednej zákazničke aké veci a práve si vybrala túto levandulovú vôňu, takže keď sme ju nastrkali na telo, tak úplne krásne sa rozvoňala, takže obsahuje to telové mliečko a aj tento sprej. No a potom máme ešte medzi novinkami také nádherné ňuňu malé voňavé krémiky na ruky a to vám poviem, že môj totálny favorit, ale úplný hneď na prvé ovoňanie bola táto fialová Berries and Rose a ja sa priznám, že ho budem používať aj na telo, pretože je taký príjemný, jemnučký, sladúčky, úplne milujem toto, keď si nanesiete, tak sa vám totálne že zlepší deň. Dievčatá, ja by som tak chcela, aby sa dala vôňa prenašať aj cez mobilný telefón, aby ste to mohli aj cítiť. No ale ideme aj na ostatné vône, pretože všetky sú zaujímavé. Takže máme tu potom ešte aj túto žltú vôňu, to je Island Mist a jasmín. A potom ešte máme takúto krásnu ružovú, tá sa mi tiež páčila veľmi, to je Passion Flower, takže tiež taká veľmi príjemná vôňa. Takže tieto krémiky na ruky stoja 16 eur, kontúrky na oči aj na pery stoja 15, telové sady stoja 48,50, k jednej sa dá špeci dokúpiť aj sprcháč. A vlastne nové tonizujúce telové mliečko je teraz, čo je super ešte, čo som vám nepovedala, že je s 3D komplexom, to znamená, to, čo máme v Time-Wise sade, tak je obsiahnuté aj tuto v tom novom telovom mlieku, takže stojí 39 eur a budeme mať naozaj vypnutú celú pokožku, takže dámy, novinky sú perfektné, poďte si ich uchmatnúť, niektoré sú limitované, väčšina bude v stálej ponuke a musím vám povedať, že tieto pery sú naozaj božské, ale dávala som si pod tú kontúrku aj balzám, pretože ona je vodeodolná, síce je krémová, ale aby boli tie pery také viacej šťavnaté, tak si dajte potom aj nejaký balzamik a bude to vyzerať takto krásne sviežo. A ešte jedna vec pre všetky dámy, ktoré sú zaregistrované, tak vás čaká v mesiaci vašich narodenín takáto krásna kabelka. Takže ak ju chcete mať aj vy, tak sa môžete tiež ku nám pridať do týmu. Takže dámy, takáto krásna kabelôčka. Ja sa tiež myslím si, že v lete, ale nielen v lete ju využijem, pretože je to taká ako keby kabelko peňaženka a bude to presne super na všelijaké akcie, alebo keď si budete potrebovať zobrať iba pár vecí so sebou. Takže vidíme sa čoskoro, majte sa a stihnite tieto krásne novinky.